Ahojte, dneska vás vítam pri tomto ďalšom videu. Dnes som stal takto ráno, teraz tu máme východ slnka a idem pokúkať, či už nenájdem nejaké tie jelenie parohy. No slniečko krásne. Však havo. Tak prvý nález. Našiel som, vyzerá to, že zo Strnčej, chrbticu, aj s panvou. To je prvý nález dnes. A stopy. Slnko máme už takto vysoko. Zatiaľ som ešte nič ani nevidel. Maximálne tak pár stôp a ležovisko od Strnčej. Tu tak máme napríklad stopy od Vysokej. No ale ja idem ďalej. Tamto vzadu, tieto bodky, je Strnčia. Skúsim sa k nej dostať, ale je to dosť ďaleko, takže neviem, ale pokúsim sa, bo ja som vlastne až tu, ale pokúsim sa k ním dostať. Idem si dať krátku prestávku, najesť sa, napiť a idem pokračovať. Tam je Strnčia, skúsim sa k nej nejako bližšie dostať a skúsim ju aspoň odfotiť alebo nakamerovať. Ale uvidím ešte, ako to pôjde so psom. Tak nič, Strnčia tá ma asi zbadala, alebo neviem, tak už uteká. No nič. Ale nevadí. Stáva sa. Prešiel takto cez hlavnú cestu. Tamto som pred chvíľou sedel, pretože mi ruky totálne zamrzli a nemohol som nič s nimi robiť. A ja musím počkať, kým prejdú autá, aby som mohol prejsť na druhú stranu. Šiel som takto do Kriakov, asi si idem zahrať futbal so psom, lebo tu je lopta. Pred chvíľkou tu bola aj lopta pre psa, ale tá bola zahnitá. Čo to s ňou bolo, tak ani toto nejdem brať, pretože ja beriem len parohy. No a teraz sa potrebujem dostať vonku z týchto kriakov. Skoro som si vypichol oko, ale to nevadí. Tunak som sa prepadol, ale to nič, pohoda. A teraz je ale najväčší problém, že sa zase neviem dostať vonku z kríkov.
Aha, tak není to problém, tunak je hneď východ. Zatiaľ som tu nič nevidel, našiel som len sánku z diviaka, ale nenatočil som to. Aj tak nemal zuby, to bola len kosť. A s obsom sa tunak nedá chodiť, lebo sa stále musí viazať okolo stromkov. A uteká mi. Keby ju pustím, tak vybehne odtiaľto zajac pri mojom šťastí a rozbehne sa hneď za ním. A to nechcem. Robím veľkú chybu, pretože som sa rozhodol, že idem toto prejsť, takto. Som sa mohol tu pozrieť, ale dosť to puká. Takže to vidno, ako to blúbce, keď poskáčem. Ale to by ma už mohlo udržať. Na konci to ešte puklo, ale v pohode, pevné to je. No tak tunak by som už asi neprešiel. Tunak to už je dosť rozpukané, ale môžeme test. Sa celé kýve, to nejdem ani skúšať. Ale ak dačo nájdem, tak sa ozvem. Presne zdalo, že tunak je taká cestička. Tunak, ja neviem, či to vidno, ale tam je normálne seno nanosené. Taká ako keby úžlabina. Necho tam! Taká úžlabina a Mandy tam stále ovoniava a chce tam ísť. A neviem, čo to je. Ale vyzerá to zaujímavo. Dnuka je taký priestor ako keby, len nevidím tam. Takže neviem. Neviem, čo to je, ale tu sú takéto stopy. A tu je také ako ležovisko alebo čo, neviem. Ale dačo také, čo mi pripomína ležovisko. Inak je takéto pekné, takýto úkryt, normálne, že? A tam vzadu je taká zátoka, tam by sa tam dal spraviť. Šiel som tu na takýto krásny nápis, idem to zobrať a zahodiť. No ale toto bude z dnešného videa všetko. Ak sa vám páčilo, tak dajte like, poprípade odber, napíšte nejaký komentár a môžete sa tešiť na moje ďalšie videá. Ahojte.